Prečo ste sa rozhodli podnikať? Po tom, čo som pred rokom skončil pracovný pomer, som zistil, že už sa ďalej nechcem zamestnať. Podnikanie som si vybral preto, lebo mám možnosť pracovať z domu a flexibilnú pracovnú dobu. Je možné podľa vás sklabiť štúdium a podnikanie? A čo by ste odkázali študentom s dobrou podnikateľskou myšlienkou? Samozrejme, že je to možné. Ja som toho aj príkladom. A myslím si, že ak študent dokáže byť zamestnaný a pracovať asi 20 hodín týždenne, tak už určite dokáže podnikať. Študentom s dobrou podnikateľskou myšlienkou by som odkázal, aby sa toho nebáli a aby využili každú možnosť, ktorú majú, aby išli do toho naplno. Na Slovensku existuje veľa organizácií, ktoré im s týmto dokážu pomôcť. Aké sú vaše podnikateľské ambície, vízie? Chcel by som, aby sme sa jedného dňa stali prestížnym vystavovateľom, aby sme našli vhodného partnera, ktorý organizuje fyzické podujatia a spravili ozajstné hybridné podujatia, ktoré budú na úrovni. Keďže táto myšlienka je pomerne inovatívna, myslím si, že máme veľký potenciál sa uplatniť v zahraničí a toto bude naša najväčšia ambícia, ktorú budeme spĺňať v najbližšej dobe.